V tomto videu vám ukážeme, ako analyzovať vaše stroje v Class Connect. Získajte prístup k prehľadu analýzy vášho vozového parku. Vyberte si stroj, aby ste videli základné výkonnostné údaje, alebo preskúmajte podrobné dáta pre hĺbšie poznatky. Vyberte stroj. Zvoľte časové obdobie. Máte možnosť zobraziť čas vypnutia motora a získať pokročilé informácie. Pozrite si podrobnejšiu analýzu, ako je aktivita, čas spracovania, spotreba paliva alebo množstvo úrodí. V rámci sekcie analýzy môžete tiež porovnávať stroje rovnakého typu. Vyberte stroje, ktoré chcete porovnať. Zvoľte časové obdobie. Tu máte tiež možnosť zobraziť, či je motor vypnutý alebo nie, a taktiež si môžete vybrať napríklad čas spracovania alebo otáčanie pri transporte. Zistite informácie o výkonnostnej analýze a podrobné údaje medzi strojmi, ktoré ste si vybrali. Karta analýza vám umožňuje vytvoriť 3 typy správ, ktoré vám pomôžu optimalizovať výkon stroja po každej sezóne. Vždy môžete začať vytvorením správy pomocou tlačidla Vytvoriť správu. Môžete si vybrať možnosť vytvoriť správu za určité časové obdobie. Vyberte dátum. Vyberte svoj stroj. Ak chcete, môžete vybrať aj viacero strojov. Pomenujte svoju správu. Vyberte všetky údaje, ktoré chcete mať vo svojej správe. Prejdite do časti Moje správy. V sekcii Správy za sezóny nájdete úplne všetky svoje vytvorené správy a máte praktickú možnosť exportovať ich do formátu PDF alebo Excel a tiež možnosť kedykoľvek ktorúkoľvek správu natrvalo vymazať. V správe zo sezóny vidíme všetky stroje pridané za zvolené časové obdobie. V sekcii Celý vozový park vidíme analýzu prevádzkového času všetkých našich strojov. Teraz sa poďme spoločne zamerať na samotné kombajny. Na tomto mieste môžeme jasne vidieť celkový výkon nášho vozového parku za vami zvolené časové obdobie, ako aj podrobný rozpis ich prevádzkových časov. Nižšie nájdeme ďalšie podrobnosti vrátane informácií o plodine. Môžete si tiež zvoliť vytváranie opakujúcej sa dennej správy. Vyberte čas, kedy chcete dostávať svoju správu. Vyberte svoj stroj. Pomenujte svoju správu a vyberte si formát medzi PDF alebo Excelom. Vyberte všetky údaje, ktoré chcete mať vo svojich správach. A vyberte osobu, ktorá má správu dostávať každý deň. Prejdite do sekcie Moje správy v rámci denných správ. Máte možnosť svoju správu kedykoľvek aktivovať alebo deaktivovať a tiež ju môžete vymazať. Tretia možnosť je potom vytvoriť export surových dát, čo je export všetkých sledovaných údajov vo formáte CSV.
Sekcia analýz poskytuje prehľadné zhrnutie výkonov všetkých vašich strojov, štrukturované tak, aby vám pomohlo optimalizovať poľné operácie na prvý pohľad, pred, počas aj po každej sezóne.